Spišské Podhradie. Mestečko, ležiace pod ikonickým hradom, dýcha históriou a tradíciami. Škola, ktorá vznikla z iniciatívy milovníkov umenia v roku 2023, oslávila 30 rokov svojej existencie. Výnimočná je podľa mňa tým, že takéto malé mesto, ako je Spišské Podhradie, má okolo 4 000 obyvateľov, vie ukázať kvalitu tejto školy prostredníctvom svojich pedagógov. A to je cenné. Cenné je aj to, že sa v tomto meste našli ľudia, ktorí sa odhodlali a položili základy tejto školy. Najväčšiu zásluhu na tom, aby vznikla základná umelecká škola tu na Spišskom Podhradí z alokovaného pracoviska, mala vtedajší pán primátor Slebodník a pán riaditeľ Krupa. Čiže chceli, aby vznikla samostatná základná umelecká škola, nie ako alokované pracovisko. Začínali sme v tejto budove so skupinkou 17 žiakov. V novovzniknutej základnej umeleckej škole sa postupne rozbiehalo vyučovanie v hudobnom, výtvarnom, tanečnom a literárno-dramatickom odbore. Čas však ukázal, že vyučovanie v budove na Gálovej ulici začalo byť z rôznych dôvodov nevyhovujúce. Mali sme kontrolu z hygieny a hygiene sa nepáčili hygienické zariadenia. Hlavne tie priestorové veci, málo učební a tak ďalej. Presťahovanie školy do nových priestorov je v jej histórii významným míľnikom. Rok pred mojím príchodom sa vlastne škola presťahovala z Gálovej ulici sem do priestorov hradu. Samozrejme hovoríme o prednej časti budovy, nakoľko táto časť budovy nebola funkčná. Nové priestory priniesli so sebou aj nové možnosti a výhody. Či už ten prístup detí, aj celkovo umiestnenie lokalita, kde sa teraz nachádzame a máme krásne priestory, krásne triedy. Aj v nových priestoroch pedagógovia naďalej odovzdávajú svoje skúsenosti a vedomosti žiakom. V hudobnom odbore sa im venujú aj v rôznych telesách. Myslím, že najväčšie teleso je momentálne orchester našej školy, ktorý funguje možno už aj 10 rokov. Vznikol pod taktovkou pána učiteľa Ileša, nášho bývalého kolegu. Momentálne to vedie pán učiteľ Sakmar so svojou manželkou. Rytmická skupina starších i mladších žiakov, akordeónový súbor Akordeónik, folklórny súbor Dreveník a od roku 2005 je neodmysliteľnou súčasťou školy aj detská ľudová hudba Branisko. Tak samozrejme, že je to moja srdcovka a verím, že aj naďalej bude. A čo ma tak ženie dopredu, je tá radosť z tých detí, napríklad či už na tom koncerte, alebo po tom koncerte. Takže všeobecne, že ich to baví a že radi navštevujú ľudovú hudbu Branisko. Dnes si všetky tieto hudobné čísla môžeme pozrieť v novej koncertnej sále, ktorá však v minulosti škole značne chýbala. Nás bolelo hlavne to, že sme takúto krásnu sálu nemali. Hlavnou koncertnou sálou bolo v minulosti najmä mestské kino Slovan. Čo si vyžadovalo veľkú drinu, či už s inštaláciou hudobných nástrojov, s prevozom a tak ďalej. Takže sme si vydýchli, že už to máme doslova pár krokov od nás. Okrem koncertov, ktoré sa konajú na pôde školy, ZUŠ Spišské Podhradie zorganizovala aj niekoľko koncertov v externom prostredí. Najkomplikovanejší bol koncert Open Air. Bolo to vonku, v parku za Mestským úradom a bol to asi taký najväčší koncert, ktorý bol najväčší zaberak pre nás, lebo to sme robili v externom prostredí, takže museli sme počítať aj s počasím a tak ďalej. Bolo to veľmi ťažké, ale padlo to na úrodnú pôdu. A asi aj
najväčším počtom divákov. Všetky tieto úspešné projekty by určite nevznikli bez kolektívu všetkých zamestnancov tejto školy. Kolegovia sa snažia medzi sebou spolupracovať, myslím, že sú priatelia, snažia si pomáhať vzájomne. A práve táto vec je naozaj na tom tá zásadná, že je tu veľmi dobrá pracovná klíma, ktorá prispieva potom aj k tým kvalitnejším výsledkom. Okrem podujatí, ktoré škola veľmi úspešne organizuje, sa žiaci pravidelne zúčastňujú aj rôznych súťaží a zbierajú množstvo cien. Za zmienku určite stoja aj úspechy tanečného, výtvarného odboru či najnovšieho odboru audiovizuálnej a multimediálnej tvorby. Väčšina z týchto učiteľov, alebo učiteľia v tejto škole sú takí, ktorí naozaj pracujú na tom, dávajú do toho, vkladajú do toho svoje srdce. Super kolektív, ktorý vie odviesť či už po profesionálnej stránke veľkú robotu, ale aj po tej ľudskej stránke. Škola si počas svojej existencie vybudovala obdivuhodné meno, vychovala množstvo úspešných absolventov a potešila tisíce milovníkov umenia. Pretože umenie je to, čo nás všetkých spája. Ono sa to takto ako si dedí.